Stredná odborná škola obchodu a služieb sa teší zo zrekonštruovaných okien na svojej budove. Pri preberaní boli trenčiansky župan, ktorý slávnosť umocnil prestrihnutím pásky. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Novom meste nad Váhom si dnes slávnostne prebrala zrekonštruované okná na svojej budove. Rekonštrukcia sa týkala výmeny starých kazetových okien za nové plastové okná. Súčasťou projektu boli i výmeny vnútorných a vonkajších parapetov. Môžem povedať, že náš zriadovateľ na čele s pánom predsedom sme si podali na to ruku niekedy v januári a dneska už môžeme kolaudovať, že máme všetky okná na našej škole. Vyše 140 okien máme tu vybudovaných. Očakávame z toho samozrejme úsporu na energiách. Po mojich skúsenostiach, ktoré mám osobné, očakávam 30%. Časť strednej odbornej školy obchodu a služieb, teda v jednej budove sa vymenili okná, zlepšila sa energetické vlastnosti tejto budovy, ušetríme nejaké peniažky, takže to je to pozitívne, čo sa stalo v podstate, ale pozitívne je to, že zriadovateľ Trenčiansky samosprávny kraj sa stará o svoje školy, vytvára podmienky na to, aby žiaci mali čo najlepšie prostredie, na to, aby sa mohli vzdelávať. Už aj v minulých dvoch rokoch, a som rád ako primátor mesta, že Novom meste nad Váhom Trenčiansky samosprávny kraj investuje nejaké peniaze aj do rekonštrukcie budov škôl. Pred dvoma rokmi to bolo gymnázium, kde bolo investovaných vyše 600 000 eur na zlepšenie a podmienok vzdelávacieho procesu v škole a takisto teraz je to stredná obchodná škola obchodu a služieb, ktorá má viacero objektov, o to je to náročnejšie udržať túto školu v takých podmienkach, aby to prostredie bolo pre vzdelávací program dobré. A takisto pri tejto príležitosti som rád, že ďalšia škola, stredná priemyselná škola, ktorá je v Novom meste nad Váhom, takisto sa tam započala rekonštrukcia vonkajších priestorov a sú pripravené projektové dokumentácie na rekonštrukciu tejto školy za viac ako 6,5 milióna eur. V rámci našej stredných škôl som navštívil strednú odbornú školu obchodu a služieb tu v Novom meste nad Váhom, kde sme teda slávnostne odovzdali výmenu viac ako 140 okien na tejto strednej odbornej škole v Novom meste nad Váhom a rekonštruovala sa cez leto aj strecha na jednej budove tejto školy. Tá investícia celková bola v hodnote 200 000 eur z DPH zo strany Trenčianskeho samosprávneho kraja. Máme tu pripravené na budúci rok aj nejaké ďalšie investície, o ktoré požiadal pán riaditeľ a samozrejme v rámci tých rozpočtových možností veľmi radi vyhovujeme týmto požiadavkám, ktoré škola potrebuje aj ďalšie roky. Nemáme sa za čo hanbiť, myslím, že ten systém vzdelávania je dobre nastavený a chcem poďakovať ešte raz všetkým tým učiteľom, ktorí sa starajú o týchto žiakov a odovzdávajú tie vedomosti počas toho štúdia. Nemáme sa naozaj za čo hanbiť a veľa príkladov, pozitívnych príkladov ukazuje to, že Slováci sa v zahraničí nestratia. Ja si len prajem to, že dobre, nech idú do zahraničia, nech sú tam určité obdobie, nech získajú nejaké vedomosti, informácie a tak ďalej, nech sa pozrú, ako ten svet funguje a nech tie skúsenosti donesú naspäť domov na Slovensko. Akú úsporu prinesú škole nové okná, sa dozvedia na konci vykurovacej sezóny. Radovan Masár, Televízia Pohoda.